Vítam vás pri žrebe skupinovej fáze Ligy majstrov. Máme 4 skupiny, 4 koše, z ktorých budeme losovať postupne do skupiny. Začneme prvým košom. Takže prvým hráčom skupiny je Pitris. Hneď budeme losovať do ďalších skupín, do skupiny B, C a D. Skupina B bude lídrom Dyer. Ešte máme dvoch do ďalších skupín, skupiny C a D. Asgardík bude v skupine C lídrom. No a posledným je Big v skupine D. Druhý koš. To sú ďalší hráči od 4. do 8. miesta. Skupina bude s Petrisom hrať Vočiačík a jeho Kolumbus. Do skupiny B sa prebral Tomek Mane. Skupina C, Juventino s Filkou, vyzve Asgardíka. No a posledný k Bigovi, Tombar a jeho Minnesota. Tretí kôč. Joki s Montrealom sa prijal k Pitrisovi s Vučiačíkom. Tretím v skupine B je Divohajov Vancouver. Asgardíka Juventina doplní Go Triple je Washington. A do D-čka bude tretím hráčom Rohlík 78 a Detroit. Posledný koš, ktorý uzavrie všetky skupiny. Jedles New York Rangers. Pre skupinu B bude posledným hráčom Kua z Karolinov. Skupina C, posledným hráčom je Ceci, jeho Tampa. A skupinu B, ako posledný hráč, Red Devilko s Anaheimom. Takže skupina má vylosované, môžete vidieť ich posledné zloženie.